Ahoj, volám sa Juraj Kerhat a pracujem ako konzultant spoločnosti Pizza.seo. V tomto videokaste by som chcel poukázať na niekoľko aspektov použiteľnosti stránky novej internetovej banky mBank. Konkrétne sa chcem zamerať na proces otvorenia si účtu v tejto banke, respektíve tú časť, tohto procesu, ktorá predchádza hlavnému formuláru. Hneď na začiatok by som chcel vyzdvihnúť toto tlačidlo, ktoré sa nachádza na úvodnej stránke mbank a je dostatočne veľké a viditeľné, ale je nesprávne riešené a to v, preto, pretože je to len obrázok v pozadí. Čiže ak ja zakážem vo svojom prehliadači zobrazovanie obrázkov, tak toto tlačidlo zrazu zmizne a ja nemám možnosť vedieť, že, že, práve tu sa nachádza tlačidlo k otvoreniu účtu v tejto banke. Keď na to tlačidlo kliknem, a dostanem sa na stránku, kde sa ma pýtajú, či som alebo nie som klientom mBank. A na tomto formulári je výborné to, že nie je nutné potrebné klikať priamo tu do tohto poľa, ale dá sa kliknúť kdekoľvek na text pri vybere jednej z týchto možností. Na druhú stranu veľkou chybou tohto formulára je to, že je riešený cez JavaScript a to takým spôsobom, že ak ja zakážem vo svojom prehľadači JavaScript, tak tento formulár nie je možné odoslať. Ak ja kliknem na tlačidlo ďalej, nič sa nestane čiže uh, používateľia, ktorí používajú uh, prehliadač, uh, ktorý nepodporuje JavaScript, prípadne má zakázaný JavaScript, tak uh, z tejto stránky sa nevedia dostať ďalej a nemajú možnosť vyplniť žiadosť o otvorenie účtu. Uh, na nasledujúcej stránke sa nachádza niekoľko uh, užitočných informácií pre používateľov. Výborné je napríklad to, že je tu informácia o tom, čo sa bude diať po uh, odoslaní uh, tohto formulára, a teda, že klient bude informovaný e-mailom o ďalšom postupe. Na nasledujúcej stránke sa už nachádza zoznam produktov, z ktorých je možné si vybrať. Táto stránka je istým spôsobom nekonzistentná a to z toho dôvodu, že pri jednom produkte, a to M konto, je automaticky na výber 9 karta k tomuto účtu. Dokonca je možné si ju vybrať aj bez toho, aby som si vybral m-konto, čo je samozrejme chyba a uh, systém ma na to aj upozorní, že teda nemôžem si vybrať debetnú kartu k účtu k m-konto, keď si nevyberiem m-konto. Uh, na druhú stranu, výborne je to riešené pri, uh, pro, pri účte Emax, kde až po jeho odkliknutí získam možnosť vybrať si aj debetnú kartu k tomuto účtu. Uh, ďalšou uh, chybou tohto, um, tejto stránky je tento pomocník. Uh, to, že sa tu nachádza, je naozaj veľmi výborné, pretože mnohí používateľia môžu oceniť, tento pomocník môže byť pre nich veľmi užitočný. Ak ste však používateľom prehľadača Mozilla Firefox, tak veľmi užitočný pre vás tento pomocník nie je, pretože je pre tento prehľadač nesprávne naformátovaný a veľká časť textu z tohto pomocníka sa stráca a nie je viditeľná. Naopak v prehľadači Internet Explorer, je tento pomocník veľmi pekne naformátovaný a tu nám môže byť naozaj veľmi užitočný. Na ďalšej stránke už sa nachádza samotný formulár, ktorý je potrebný vyplniť kvôli žiadosti o založenie účtu. Tomuto formuláru sa budem venovať v nasledujúcom videokaste, takže na teraz ďakujem za pozornosť.